Zavri ale dvere. Ja, one sú zainstalené už. Neskús omrať tie ruky zajebané útre, lebo si ty vajca pretáhnem cez hlavu. Kokot, zastrúsiš tu, ty kokot, ej, tu bude nek pras. Zatra bude Dusí sa. Ej! Ej, to vidí! Fuj! Zastav! Čo, Mišo? Ale čo je? Fuj, ako má ruku. Čo je? Chod ven do papučku. Íď ven, ty kokos. Íď ven. Ty si oblvaný. Čo to robí, je? Ono to volá, čo robí, je? Hej, kukri. Čo robí?